Naleješ olej a upražíš cibulu. A keď je upražené trošičku cibulu, dáš papriku do toho a 3 paradajky, 5 paprík, 6 papriku, keď máš 3 veľké paradajky a to je všetko. A čím viac cibulu, tým je lepšie. To nikdy nezáleží, že koľko cibulu. Čím viac, tým je to lepšie. A jak pokrájať cibulu? Na kariku. Môžeš ukázať? Naležeš na poli a takto. Takto. Takéto. Ukáž, jak sa to krája. A teraz toto sa pomieša, upraží sa. Kde? Aha. Upraží sa to trošku. A veľmi dobre, keď dávaš na cibulu tú vegetu, lebo to potom zostane z tohoto vodu trošku. A potom sol ešte, lebo to je málo sol, to len chuť mu dá. Výborné. Môžeš pomiešať. Máte pravdu, že by sa tam nezmestila. A tento rok sme mali málo paradajky, to je ešte dvojročné. To sme ani nemali paradajky, taká koza bola.
A čo pijem, tak už za chvíľku, len aby bolo trošku tak prechutené, tie cibuly, tá paprika, aby nebolo surové, potom keby som dala paradajky, tak potom by bolo ako uvarené. Vieš, a takto lepší chuť dá, za chvíľku už to bude. Len vždy treba miešať ale cibulu, aby neprihorela. A teraz, keď už trošičku pustila z toho vegetu trošku šťavu, tak potom už môžeme dať aj kúštiček soli. Ale to vždy môžete. Teraz dostane ste v soli takú šťavičku, že sa nehorí. Vidíš, lebo ináč by sa horela tá cibula v spodoch a to nemôže. Lebo paradajky za 5 minút je hotové, keď už dáme. Takto sa tam dá. A hotové. To sa rozpustí a je hotový. A nezáleží, že menej, lebo viacej, keď máte. Ale keď dáte na to lyžicu smotanu, keď jete, to je báječný. Alebo keď chceš do cibulu nakrájať 1-2 párky. Aj to je veľmi dobré. Vidíš, tak púšťa vodu a hotové. Lebo to je ešte seba, keď necháme, keď aj zhasíme, ešte na tom teplom ostane, tak ešte uvarí sa. Áno, tak teraz sa to vypne už, keď je to tak, toľko šťavu pustila, vypnúť, aby nebol oheň, ale nechať ešte, dokedy len toto takto robí, aby sa zmekla. A môže sa zakryť? Nie, už keď zoberete, keď je to dobre, ešte nezakryte, kým nevychladne. Nemá sa, lebo to bude veľmi. Lebo v tomto horúcavosti mekne teraz tá paprika. Ale ty už môžeš jesť, keď chceš, tak ako je. No, ďakujem. Už môžeš takto normálne nabrať a jesť z toho ochutnať, že aké to je. Už je to dobré. Len za to, že chceme šetriť aj to plyn, tak necháme na tom horúcavosti, aby sa to takto. Kým toto robí, nechať. A keď už prestane, môže sa odstrániť a hotovo. Vidíš ešte? Ale predstav si, dali sme 2 papriku a neštípe. Výborné. Takto. A teraz môžeme dať na tú lyžicu smotanu. Počkaj, kde máme tu?